Keď stretnem nejakého človeka alebo manažéra, typicky mu dám úlohu. Prosím ťa, nakresli mi graf, ktorý by popísal rozdelenie a vzťah medzi egom ľudí, teda ich cenou, čo si myslia, že majú, ku ich skúsenostiam. Čo robia typickí ľudia, snažia sa a tak ďalej. Typicky snažia sa robiť nejakú rovnú čiaru. Rovnú čiaru, že čím väčšia expertíza, tak tým väčšia hodnota. No v skutočnosti to tak nie je. Najlepší popis, čo som doteraz našiel, je Dunning-Krugerov efekt. Čo to celé je? A teraz si to postupne prejdeme. Na začiatku človek nič nevie. Nemá žiadnu hodnotu, učí sa niečo úplne na novo. Hociakú činnosť. Veľmi rýchlo sa učí, až dojde na taký vrchol, keď si myslí, že už vie všetko. Že je najväčší expert na svete. Tento vrchol sa preto nazýva vrchol hlúposti. V skutočnosti najväčší expert na svete nie je. Totiž zatiaľ sa posunul v expertíze iba o maličký kúsok. Len veľmi rýchlo narastol. Čo sa udeje? Prídu čoraz ťažšie projekty, kedy zistí, že už to nedáva. Už je to pre neho príliš ťažké, nedokáže dodať to, čo slúbil v danom termíne. Alebo v danej kvalite. Tým pádom padá a si myslí, že už nemá žiadnu hodnotu a dostane sa do údolia úzkosti. Ale opak je pravdou. Svoju hodnotu má, už sa naučil o mnoho viac ako na začiatku, len už dostal výrazne ťažšie projekty, v ktorých ide o mnoho viacej ako predtým. Vtedy v údolia úzkosti daný človek má pocit, že nič nevie, že to je najlepšie celú oblasť vzdať. Ale ak bude pokračovať, postupne zistí, že áno, niečo sa naučil a môže sa dostať pomaličky na pohorie expertov. Experti sú tí ľudia, ktorí vedia, že majú skúsenosti, ale pričom aj majú svoju takú zdravú sebahodnotu, ako sa oceniť. Čo tu vidíte na tomto grafe, keď ho vidíte ako celý? Mám tu dva obrovské kopce. Jeden je marketingový kopec, kde ľudia tvrdia, že vedia a je tam 95% ľudí. Na pohorie expertov sa dostane už iba 5%. Ako si to dokážete ukázať? Napríklad tak, že si tu robíte takú čiarku a už zistíte, že ten červený kopec má 95% ľudí, je tam najviac ľudí, ale pohorie expertov je iba 5%. Ale navonok, marketingovo, každý z nich na vrchole kopca si myslí, že je expert. To je ich ego, hlavne marketingového kopca. A aké veci si z toho zobrať? V prvom rade, jedna z vecí je tá, že keď sa niečo nové učím, je zdravá otázka, nie som opäť na vrcholu hlúposti, teda na tom marketingovom kopci? Keď si to priznáte, idete tak pokorne a tým pádom váš pád do doliny úzkosti nie je až taký strmý. Jednoducho, idete postupne ďalej. Keď už ste v údolí úzkosti, hlavná vec je nevzdať to. Keď si uvedomíte, že ste sa tam dostali, ale že ste sa už mnoho naučili, otvorí sa vám opäť nový svet, čo je skvelé. A keď sa dostanete na pohorie expertov, vtedy už chcete mať jednoducho pokoj. A teraz zoberme si to z praxe. Potrebujete si kúpiť dobrý produkt alebo službu. Napríklad, ja som konzultant. Čo sa deje? Experti sú typicky veľmi vyťažení. To znamená, aby ste ma oslovili ako konzultanta, napríklad na Power BI, typicky vám poviem, že naozaj nemám na to priestor. Tým pádom už oslovujete zvyšných ľudí, ktorí sa vám ozvú podľa marketingu. Experti sú dlhodobo vyčerpaní, dlhodobo vyťažení a je veľmi ťažké ich nájsť. Preto základ je naučiť sa, ako tých expertov hľadať, ale aj ako nájsť všetky možné varovania, že ten človek patrí ku marketingovému kopcu. Marketingový kopec sľubuje, zatiaľ čo expert plní. Keď si vyberete experta, ktorý vám spraví riešenie, je to v podstate odmena. Je to lacné, je to rýchle a je to kvalitné. Marketingový kopec vám toto síce sľubuje, ale nemôže dodať. Zároveň, ak ste expertom, je dôležité vedieť, aká je vaša skutočná hodnota. Naozaj dostávate plat, aký by ste mali mať? Treba vtedy sa porovnať, že kde je ten priemer trhu. Predsa len, aj vy ako expert sa chcete mať lepšie. A ja keď idem vždy do novej oblasti, tak vždy hľadám, kto by mohol byť expert z danej oblasti, ako by mal vyzerať. Pretože expert vám nepovie len to krásne, ten marketing, ale vám povie aj, prečo to nefunguje, na čo si treba dať pozor. Inými slovami vám povie, OK, fakt chceš urobiť toto je fakt ťažké, je to fakt náročné. A práve vtedy spozorním a nechám si vysvetliť prečo. A teda Dunning-Krugerov efekt aj pre riaditeľov firiem je o tom, že ľahšie si potom viete vyberať zamestnancov, riaditeľov, ľahšie si viete vyberať dodávateľov, kupovať. A pre bežných ľudí
viete si kúpiť lepšie, kvalitnejšie produkty a mať pohodovejší život.